Ahojte ľudia, vítam vás do ďalšieho videa, v ktorom budeme stavať ďalej túto sériu, ktorá sa volá Mrakodrap, alebo neviem ako, no tak bude sa volať Mrakodrap. Mám nový skin, pozrite sa aký. Stiahol som si novú verziu. No, prepačte, no tak za to, že som si nestiahol Goodcraft 2, alebo Minecraft 2. No, tak pustíme sa do toho. Prepačte, možno to bude trvať dlhšie, no tak video. A teraz... No tak pozrite sa na tieto dvere, mňa úplne došli, pozrite, úplne že kráľovské. A pozrite sa na meč, daj mi. No tak pustíme sa. No tak... No, poviem vám o tom, že možno na budúci týždeň, možno tento týždeň natočím, možno aj dneska, natočím video so škrečkom. Áno, mám ho od týždeň dozadu, od piatka. No, len som ho trocha musel vycvičiť a také. No a chcem ho natočiť úplne že vycvičeného, aby bola väčšia zábava. No a má tu aj kolesa a je hneď pri mňa, ale spí. Nebudeme ho rušiť. No tak, čo... No dneska tu Driana 09 není. To vám oznámim. No, možno dneska príde. Možno. No tak možno natočíme multi. Nechápem, ja spádam z takýchto blokov. Ani neviem ako. Chápete? Ja tomu neviem. Ako môžem padať z takého bloku? Ja neviem, stláčam rovno a odrazu padnem. No, dobre, nebudem vás trápiť. No, tak. A môžete mi ešte napísať do komentárov, ako mám spraviť sériu, alebo čo mám napríklad natočiť z minihier, lebo už mi došli nápady, či build battle, alebo niečo iné. No, tak, už máme 3 minúty za sebou. Dúfajme, že sa vám táto séria bude páčiť. A ešte stále vám hovorím, dávajte lajky a odbery. Budem strašne rád, keď ma podporíte. Na tomto videu dáte max 1 like. Hádam nestane, že mi nikto nedá like, že nikto nebude ochotný. A odbery tiež dávajte. Pre mňa sú obidve najdôležitejšie. Mne sa strašne na tom páči ten look. Dobre. No tak už chcem mať čo najskôršie ten mrakodrap. Ukážem vám v jednom videu, že ako vyzerá ten môj prvý, možno aj v tomto, keď nám zostane zvyšný čas. Poďme do takých minút. No
tak dáme si lačku až sem. Dobre. Tak to si to uznať. Dobre, takto. A potom sa pôjdeme pozrieť na môj prvý mrakod. Už ma to tu nudilo, tento svet, moje mesto, no tak som si povedal, že spravím sériu mrakodrap. Ale bude to určite zábavná séria, to vám poviem. Čo? A Max sa pohybuje, ak nepočujete zvuky. Ale ináč už sa trocha hýbe. Max? Čo robíš? A je to ešte malé decko. Takže už má 4 týždne po narodení. Alebo tak. Ja hovoril týždeň dozadu 4. No, takto by sme to mali mať. No už len toto. To bude čubidup. Čo už 7 minút natáčame? Fúha. Viete, ako to rýchlo obieha. Dúfam, že to stihne. No, tak už to máme. Vlastne ešte. To nám chýba. No, dobre. Tieto očky si nevšimáte, to je len osvetlenie. Toto je môj prvý mrakodrap. Má takú istú výšku bude mať, takúto výšku bude mať náš teraz, čo natáčame, tú sériu. No to pozrieme sa, ako to vyzerá v tomto. Toto vyzerá dobre. Toto sú drevené. Všimajte si. Toto je recepcia. Fúha, pozrite sa. To je český. A tam taký. No ten, to si nevšimám. No. A teraz ideme vstúpiť do môjho mrakodu. To nepije pekný.
Mám považný, no. Pozrite sa na diamanty. To je dobrý. Pozrite sa na tie porcelesy, čo som videl. Emeraldy gold. No tak toto vyzerá. Takéto sú knížky, toto sú... Pozrite sa na pece. Tak to vyzerá... Ja som si myslela, že toto je zaujímavé. To sú pece. Aj veľmi pekné. Sice... Toto je moja výkladňa. To budeme na posledné. Ty brďo, to vyzerá dobré. Toto je posledná pozornosť. Tak toto by som chcel ukončiť už. Dúfajme, že sa vám video páčilo. No, tak toto by mohlo z tohto videa byť všetko. A čau! Čus, bus, autobus. Čau.